Vo štvrtok okolo 9. hodiny sa stala medzi Piešťanmi a Hornou Stredou vážna dopravná nehoda. Podľa našich informácií vodička Renault Tucango s malackou ešpezetkou smerujúca z Piešťan do Nového Mesta nad Váhom zatiaľ z nezistených príčin prešla do protismeru, kde sa čelne zrazila s oproti idúcou dodávkou značky Fiat Ducato s piešťanskou ešpezetkou. Vodička po nehode zostala zakliesená vo vozidle a až privolaní hasiči ju museli za pomoci techniky vyslobodiť z auta. Následne bola prevezená s ťažkými zraneniami do Trnavskej nemocnice. Vodič dodávky bol tiež s vážnymi zraneniami prevezený do nemocnice. Doprava v celom úseku bola niekoľko hodín uzavretá.